prevýšie dobro? V tomto videu sa chcem zamerať na samotu a osamelosť, ktorou ja sám už od detstva trpím a pravdepodobne sa toho nikdy nezbavím. Osamelosť môže byť devastujúca pre psychiku dieťaťa, ale aj dospelého človeka. Mám s tým bohaté skúsenosti. Možno toto video aj niekomu pomôže. Skúsim vám poradiť, čo s tým prípadne robiť. Nezabudnite navštíviť server, kde so mnou môžete komunikovať o rôznych tématach. Odkaz je v popisku. Každý sa čas od času cíti osamelý a sám. Keď si nemáte ku komu sadnúť na obede napríklad. Keď sa sťahujeme do nového mesta. Alebo keď na nás o víkendu nemá nikto čas. Ale behom niekoľko posledných 10 ročí sa tento pocit stal chronickým pre milióny ľudí. Napríklad vo Veľkej Británii sa 60% ľudí medzi 18. a 30. rokom života často cítia osamelo. V Amerike sa 46% obyvateľstva pravidelne cíti osamelo. No pritom žijeme v dobe, kedy sme najviac prepojení z celej histórie ľudstva s celým svetom. Môžete napísať komukoľvek na tomto svete na Facebook a on vám môže odpovedať. Ale aj tak sa nevídané množstvo z nás cíti osamelo a izolovane. Byť osamelý a cítiť sa osamelo nie je to isté. Môžeš si užívať čas o samote a nenávidieť každú sekundu obklopený priateľmi. Osamelosť je čisto subjektívna a individuálna skúsenosť. Čiže pokiaľ sa cítiš osamelý, tak si osamelý, pravda? A objektivita, či to tak reálne je, ťa nezaujíma. Vždy ide o to, ako sa ty cítiš. Bežný stereotyp hovorí, že osamelosťou trpia len ľudia, ktorí nevedia hovoriť s ostatnými alebo nevedia, ako sa medzi nimi chovať. Populačné štúdie však ukazujú, že sociálne zručnosti nemajú prakticky žiadny vplyv na spoločenské väzby u dospelých. Osamelosť môže postihnúť každého. Bohatého, slavného, mocného, šarmantného, krásneho, aj sociálne zručného človeka. Nič ťa neuchráni pred pocitom osamelosti a samoty, pretože je to súčasť našej biológie. Znepokojuje ma fakt, že štúdie veľkého rozsahu ukázali, že stres, ktorý je dôsledkom chronickej osamelosti, patrí medzi najnebezpečnejšie veci, aké sa môžu človeku prihodiť. Osamelosť spôsobuje rýchlejšie stárnutie, robí rakovinu smrteľnejšou, zrýchluje postup Alzheimerovej choroby, či oslabuje imunitný systém. Osamelosť je 2-krát smrteľnejšia než obezita a rovnako smrteľná ako fajčenie jednej krabičky cigariet denne. Ja nefajčím vôbec a alkohol si dám len s priateľmi raz, možno 2-krát za pol roka. Ale aj tak ma pomaly zabíja osamelosť podľa vedeckých štúdií, čo ma veľmi a dosť znepokojuje. Na osamelosti je najnebezpečnejšie to, že keď sa stane chronickou, môže sa diať sama od seba. Čiže keď sa stane chronickou, váš mozog sa prepne do módu sebazáchovy, začne vidieť nebezpečie všade a potom je veľmi ťažké pomôcť takému človeku. Ďalšie štúdie zistili, že keď si osamelý, tvoj mozog je o mnoho viacej vnímavý a ostražitý k spoločenským signálom, ale zároveň sa zhorší v rozpoznávaní týchto signálov. To znamená, že viacej sleduješ ostatných, ale rozumieš im stále menej. Osamelosť ťa počase privedie na myšlienky, že ostatní majú voči tebe tie najhoršie zámery. Takže čo s tým môžeme robiť? Ako sa vymaniť z pocitu samoty a osamelosti? Pokiaľ sa vo svojom živote cítiš často sám, tak prvá vec, čo môžeš urobiť, je odhaliť ten začarovaný kruh, v ktorom môžeš byť uväznený.
Mne osobne to veľmi pomohlo. Počiatočný pocit izolácie ťa vedie k tomu, že sa zameriavaš výhradne na negatívne interakcie s ostatnými. To ťa nabáda premýšľať o sebe a o ostatných negatívne a začneš sa chovať inak. Začneš zavrhovať spoločenskú interakciu a cítiš sa ešte viacej izolovaný. A práve o tomto začarovanom kruhu hovorím. Tomuto cyklu je potom oveľa ťažšie a ťažšie uniknúť. Prvá vec, ktorú môžeš urobiť, je prijať osamelosť ako naprosto normálny pocit. A nič, za čo by si sa mal alebo mala hanbiť. Doslova každý sa v určitom bode svojho života cíti osamelo. Je to univerzálna skúsenosť človeka. Nemôžeš eliminovať či ignorovať tento pocit, ale môžeš ho prijať a zbaviť sa jeho príčiny. Ak si šikovný alebo šikovná, môžeš sebaprieskumom zistiť, na čo sa zameriavaš a zvážiť, či náhodou nevnímaš len tie negatívne veci. Bola tá interakcia s kolegou vážne negatívna? Alebo bola neutrálna? Či dokonca pozitívna? Čo bolo vlastne obsahom tej konverzácie? Čo ten druhý povedal? A povedal niečo zlého? Alebo si k jeho slovám niečo domýšľaš? Možno ten druhý v skutočnosti nereagoval negatívne, ale napríklad sa len ponáhľal, čo vieš? V ďalšom rade sú tu tvoje myšlienky na svet. Berieš si to najhoršie zo zámerov ostatných? Vstupuješ do spoločenskej situácie tým, že už v tú chvíľu vieš, aká bude? Domnievaš sa, že ťa ostatní okolo seba nechcú? Snažíš sa napríklad predísť k tomu, byť zranený alebo zranená a neriskovať otvorenie sa svetu? Začni s tým, že nepredpokladaj, že sú všetci proti tebe. Skús riskovať. Byť otvorená a zraniteľná. Ja viem, že je to ťažké, ale ja som to skúsil a vážne mi to pomáha. A keď to zvládnem ja, zvládneš to aj ty. A v poslednom rade je tvoje chovanie. Vyhýbaš sa napríklad príležitostiam byť s ostatnými? Hľadaš výhovorky, aby si mohol alebo mohla odmietať pozvánky? Alebo odstrkuješ ostatných už dopredu, aby si sa ochránil? Vážne hľadáš nové vzťahy, alebo si sa proste zmierila so svojou situáciou? Samozrejme, každý človek je odlišný a aj situácia, do ktorej sa dostane. Ale sebapoznávanie nemusí niekedy stačiť. Pokiaľ si myslíš, že svoju situáciu nedokážeš zvládnuť sama alebo sám, skús sa prosím prekonať a vyhľadaj pomoc odborníka. Ono to nie je známka slabosti, je to známka odvahy. Akokoľvek sa budeme dívať na osamelosť, či už ako na čisto osobný problém, ktorý musí byť vyriešený, aby ste boli šťastní, alebo ako na osobnú zdravotnú krízu, je to niečo, čo si zaslúži oveľa viac pozornosti. A to je moje posolstvo. A pre toto video je to asi všetko. Dúfam, že som vám aspoň trochu pomohol a budem rád, keď mi do komentárov napíšete váš názor alebo vašu skúsenosť so samotou a osamelosťou. V popisku videa je link, kde si môžete objednať nové mikiny a trička. Je tam aj Facebook a Instagram a Discord, kde môžete komunikovať s našou komunitou Tauron. A samozrejme aj so mnou. Ja sa s vami lúčim pre vyššie dobro a prajem pekný deň. Thank you.